Vegetariánka od Han Kang. Túto knihu som vám tu teda už spomínala, teraz čerstvo vyšla v českom preklade. Siahla som po nej samozrejme preto, že sa volá Vegetariánka a bol okolo toho taký rozruch, že teda je to kniha, ktorá získala prestížnu Man Booker's Prize a teraz konečne vyjde v českom preklade. A prečítala som ju tento vlastne minulý víkend, ešte pred víkendom celú a teraz by som vám chcela dať nejakú moju recenziu, nejaký môj názor na túto knihu. Samozrejme povedať vám niečo o tom, ako je vegetariánstvo, vegánstvo vykreslené napríklad v tejto knihe, lebo tak to budú asi tie témy mojich recenzií, keď už sa jedná o nejakú beletriu, v tomto prípade novelu. Ale samozrejme budem riešiť aj viac, pretože táto kniha sa nedá povedať, že je len o tom vegetariánstve a vegánstve, aj keď by to možno ten názov napovedal. Táto kniha je o veľa iných veciach. A môžem vám povedať, že hneď na začiatok, že by som si ju chcela ešte raz prečítať, pretože môžem povedať, že je tam veľmi veľa vrstiev, veľmi veľa tém, veľmi veľa vecí na rozmýšľanie. A teraz sa len tak pokúsim niečo vám povedať po mojom prvom čítaní tejto knihy. Han Kang je teda juhokorejská autorka a v tejto knihe nájdete aj taký ten obraz nejakej tej Južnej Korei a hlavne teda vzťahov a života ľudí tam. A veľa ľudí možno prirovnávať vlastne túto knihu a tú atmosféru, ktorú získate pri čítaní aj ku knihám od Murakamiho. Napríklad, ja som tu na túto knihu tiež čítala od Murakamiho v zime a mám prečítaných viac kníh od Murakamiho a tie témy sú tam veľmi podobné, čomu sa aj neskôr dostanem. Aj tie ľudské osudy a trápenia a celkovo taká pochmúrna atmosféra, ktorá tam žiadnu nádej do života nedá. Postavy v týchto knihách uväznení v takom tom nalinkovanom živote a snažia sa žiť tak, že vyštudujú, zamestnajú sa, rodina im nájde partnerov, partnerky, založia si rodinu, chodia do práce, zarábajú peniaze, stávajú sa úspešnými ľuďmi. Aj tak sú strašne nešťastní a strašne ich to ubíja a vybuchne to. A to je ten obraz tej spoločnosti, kde vlastne je ťažké byť individualitou, dá sa povedať, ale viac sa oceňuje tá spoločná práca a tak ďalej. Takže to je veľmi spoločné aj pri Murakamim, aj pri tejto knihe. A tieto spoločné asi pre celú Áziu samozrejme. Ale nemala som pocit, že je to až taký Murakami. Ten štýl písania je veľmi podobný, je to veľmi poetické, pre mňa sa to veľmi ľahko číta, veľmi dobre sa to číta. Proste táto kniha dokáže opísať poeticky, básnicky, ľahko, naozaj škaredé veci a nepríjemné veci. A to dokáže aj Murakami, ale pre Murakami mám taký iný pocit tej literatúry. Ale tak to bolo na video Murakami, takže vráťme sa k tejto knihe. Táto kniha je novela, ktorá je rozdelená vlastne na 3 kapitoly. A prvá kapitola sa teda začína tým vegetariánstvom a vegánstvom, takže to začnem aj ja, pretože to je tá téma, ktorá mňa tiež tam najviac zaujíma. Dá sa povedať, že teda prvá kapitola je rozprávaná očami manžela hlavnej postavy, vegetariánky, ktorá sa stane vegetariánkou vlastne behom noci, pretože sa jej snívajú veľmi brutálne, násilnícke, krvavé sny. Veľmi temné sny. A chce vlastne sa zbaviť týchto snov a je vyplašená z toho násilia, otvára jej to tak trochu oči. A príde na to, že musí sa zbaviť, alebo myslí si, že musí sa zbaviť všetkého mäsa a všetkého tohoto násilia vo svojom živote, aby sa zbavila týchto snov. Takže to hneď spraví, vyhodí doma všetko mäso, vyhodí aj mliečne výrobky. A aj keď táto kniha sa vlastne volá Vegetariánka, tak ona sa tam vlastne stáva tak dosť vegánkou, pretože žiadnu živočíšnu zložku doma už nemajú. A jej manžel toto veľmi zle znáša, pretože on si zobral svoju manželku preto, že je úplne obyčajná a bude mu robiť dobrú manželku, bude ho dobre reprezentovať. Je to, nejak ho ani možno sexuálne nepriťahuje, nič špeciálne nepovažujú za peknú ženu, len je jeho dobrá manželka, ktorá dobre varí a má v nej nejakú takúto istotu. No a teraz sa to všetko vlastne stratí, pretože ona sa zmení. Hlavnou témou celej tejto novely určite nie je vegetariánstvo, ale práve sú to tieto vzťahy v tejto rodine, tento mechanizmus, táto spoločnosť. A to vegetariánstvo je pre hlavnú postavu nielen podľa mňa vlastne spôsobom, ako sa zbaviť týchto nočných môr a zlých snov, ale tým, ako sa môže vzbúriť voči spoločnosti, voči svojej rodine,
kde vlastne sa cíti uväznená a nemá moc na výber. A tým, že sa takto vzbúri a prestane jesť práve mäso, v období, keď už začína byť vegetariánstvo a vegánstvo tak trochu známejšie v Južnej Kórei, tak vyprovokuje svoju rodinu k tomu, že začnú byť k nej agresívni a snažia sa ju vrátiť do tej pozície, kde bola predtým, aby znova mali doma mäso, aby znova jej manžel mohol jesť normálne, aby netrpel jej manžel tým, čo robí ona a tak ďalej. A celkovo celá táto prvá časť, prvá kapitola z týchto troch je venovaná násiliu a brutalite a tomu, že ona sa teda snaží byť mieromilovná a vyvoláva to v ostatných neskutočnú brutalitu a snažia sa ju násilím donútiť jesť mäso, čo končí veľmi, veľmi zle. Nechcem vám tu dať nejaké spoilery, ale celkovo tak ako pri Murakami veľmi často sa objavuje tá téma toho, že ľudia sa vlastne psychicky zrútia a skončia v nejakej psychiatrickej liečebni. A úprimne, tak ako nerada mám násilie v svojom reálnom živote a nevyhľadávam násilnických ľudí a tak ďalej, tak ja si to v literatúre veľmi užívam a vyhľadávam, to dá sa povedať. Ale takéto násilie, ktoré je také surové, prirodzené násilie, keď mám pocit, že je to reálne, a to z tejto kapitoly a z tejto knihy mám taký pocit, tak si to viem neskutočne užiť. Takže moje násilnické sklony sa v tomto absolútne vyfiltrovali. A čo sa týka tejto prvej kapitoly, ktorá má byť teda aj úvodom do toho vegetariánstva, tak vegetariánstvo nejak bližšie nerozoberá, nehovorí o nejakej tej filozofii. Sú tam nejaké narážky na to, že je to ekologickejšie a tak ďalej, takže skôr cez tú ekológiu, ale nie je to až také etické podľa mňa, lebo ani autorka to nerobí kvôli zvieratám, ale skôr to robí tiež kvôli sebe a kvôli tomu násiliu samotnému. Robí to preto násilie, ktoré zožiera jej život. Takže vegetariánstvo tam nie je celkovo v tejto knihe nejak viac vykreslené, ale mám rada, alebo páči sa mi, že sa dostavujú vlastne vegetariáni do literatúry ako nejaké hlavné postavy, aj keď nemusia byť úplne kladní hrdinovia alebo psychicky zdraví hrdinovia. V druhej časti sa už aj mení rozprávač z manžela hlavnej postavy na jej švagra, na manžela jej sestry, a vlastne v celej tejto knihe nie je nejaká časť, čo by rozprávala hlavná postava sama. Takže my nevidíme do jej hlavy, my nevieme, čo si myslí, skôr vidíme len to, ako to vnímajú ľudia okolo nej, a ona je takou záhadou, dá sa povedať. Vidíme alebo počujeme len rozprávanie o tých snoch, ktoré má, len nejaké tie fragmenty, ale nerozpráva nejaký kontinuálny text o tom, že čo chce ona robiť so svojím životom. To tam vôbec nie je, jej individualita je vlastne zamlčená v tejto knihe. Takže teraz táto druhá kapitola nemení len rozprávača, ale aj tému z násilia na tému túžby, alebo teda sexu, sexuálneho násilia tak trochu. A vzniká tam taký vzťah medzi hlavnou postavou a švagrom, ktorý začína byť veľmi sexuálny a veľmi zvláštny. Táto kapitola sa mi tiež veľmi páčila, pretože je plná zvláštnych predstav, zvláštnych výjavov. Je to taký kus naozaj azijskej literatúry, teda v tomto prípade juhokorejskej, ktorý sa mi veľmi páčil. Dobre sa to čítalo, bolo to veľmi zaujímavé a znova veľmi tragické a smutné, a ženy znova z toho vyplávali s tým, že len nejakým spôsobom plnia tie predstavy, snažia sa vyhovieť všetkému. Čo som si tiež, nad tým sa človek musí tiež zamýšľať na túto kapitolu, na všetkým, lebo všetko v tom má viac vrstiev, a čo býva aj môj problém v mojom bežnom živote je, že sa niekedy proste zatnem a spravím to, čo po mne rodina chce, alebo kdokoľvek po mne chce, aj keď viem, že mi je to nepríjemné. A presne to robia ženy v tejto knihe. Že robia niečo pre svoju rodinu, robia niečo pre svoje deti, nerobia veľa vecí pre seba, až teda na to nejaké to vegetariánstvo a tak ďalej, ale snažia sa strašne vyhovieť všetkým. Takže to je tiež tá téma toho nejakého feminizmu, alebo toho, že máme tiež právo niečo spraviť alebo odmietnúť, povedať nie na čokoľvek. Takže to je tam veľmi, veľmi pekne spracované a človek sa nad tým môže zamýšľať a potom si to tak nejak pretvoriť do svojho života. A posledná kapitola, znova sa nám mení rozprávač a rozprávačom sa stáva sestra hlavnej postavy a veľmi ťažko sa mi špecifikuje, o čom by mala byť táto kapitola.
V tejto poslednej časti som totiž nenašla nejakú výraznú tému, ako boli dve témy predtým. Ak ste ju tam našli, dajte mi vedieť. Rozmýšľala som, že či to nie je téma nejakého bláznovstva, alebo teda smrti, alebo niečoho takého. Ale v tejto kapitole sa hlavná postava vegetariánka rozhodla, že jediný spôsob, ako sa zbaví všetkých tých svojich nočných môr a toho násilia, ktorého sa chce zbaviť, je to, že sa stane rastlinou. Že teda sa zbaví svojho ľudského tela a svojej zvieracej existencie, prestane byť zvieraťom, ale stane sa mierumilovnou rastlinou. A táto kapitola je písaná iným spôsobom, keďže to rozpráva aj sestra, tak je tam viac retrospektív, je to trochu viac zamotanejšie, nečíta sa to tak ľahko ako predchádzajúce dve kapitoly, nie je to ani také zaujímavé, takže je to podľa mňa aj si taká najslabšia kapitola z týchto troch kapitol. A potom je koniec. Dočítali ste knihu vyslovene na posedenie za 4-5 hodín a teraz sedíte a neviete, čo s tými všetkými pocitmi, ktoré vo vás zanechala a tými témami, ktoré otvorila. Takže ja som naozaj 2 dní rozmýšľala nad tým, že what the hell sa tam dialo, preto hovorím, že si to chcem určite prečítať ešte raz. A dozviete sa tam tiež nejaké tie zaujímavé veci, keďže ja som v Ázii žila, tak mi je to možno také bližšie. Ale tiež som sa dozvedela nové veci, ako to, že v Južnej Koreji bola donedávna nevera trestná a normálne ľudia za to chodili do väzenia, čo je šialené, ale okej. Ale už to tam teda nefunguje, už sa to tam zlepšuje a teda aj táto kniha po tom, čo vyhrala tú cenu, tak sa tam dostala viac do popredia a otvára tam tú tému rovnosti medzi mužmi a ženami a taký ten klasický feminizmus snáď a nejaký individualizmus. A keď si vy prečítate túto knihu, alebo možno niektorí z vás ju už čítali, čo viem, vďaka tomu, že ste komentovali na mojom Instagrame, tak môžeme ešte spoločne rozmýšľať o tom, že aký nejaký obraz možno vytvára o vegetariánstve a vegánstve for future generation, alebo teda pre momentálnu spoločnosť, pretože tá kniha naozaj rozoberá veci, s ktorými vegánstvo nechce byť spájané. Nechceme byť spájané s tými, že sme všetci anorektici, máme psychické problémy, snažíme sa spáchať samovraždu a tak ďalej. Ale verím, že tá kniha je písaná dosť inteligentne na to, aby inteligentný čitateľ tiež pochopil, že táto kniha nemá vytvárať obraz o vegetariánstve, ale naozaj sa tak týka tých vzťahov a toho, že ako ľudia dokážu vybuchnúť alebo čo sa s ľuďmi deje, ak sú nejakým týmto spôsobom stiesnení v spoločnosti a musia zapadnúť. Takže podľa mňa to nevytvára až nejaký takýto obraz a nebalo by vytvárať nejaký ten obraz, ale budem veľmi rada, ak mi napíšete vaše komentáre, ak si knihu prečítate. Za mňa teda odporúčam a teším sa na druhé čítanie. Možno, že potom vám dám vedieť nejaké ďalšie tieto témy, pretože naozaj to obsahuje veci, ktoré sú môjmu srdcu blízke. Teda nie len to, že nejeme zvieratá, ale teda je to aj o tých ženách, o tej situácii v spoločnosti. Celkovo mne táto kniha a téma tejto knihy veľmi sadla do môjho života, aj do môjho čitateľského denníka, aj všade. A to by bolo teda z týchto čitateľských okienok na teraz asi všetko. Čo budem čítať ďalej, teraz ešte netuším. A vlastne tuším, ale nebudem to ešte prezrádzať. Musím sa ešte trochu spamätať z tejto knihy a potom si spomeniem, že čo mám už rozčítané. Každopádne teraz najbližšie sa vidíme v Brne na Vegan Feste, čo som vám už spomínala vo videu, ktoré sa pozrite, kde máte pozvánku. Takže vidíme sa tam. Majte sa krásne a čítajte knihy.